Je tu ďalší diel série Dánsky s Yetim. Som v kapitole Základy 1. Žena. Kvinne. Chlapec. Dreng. Jablko. Eble. En mand og en kvinne. Nejaký muž a nejaká žena. Han er en dreng. On je chlapcom. Nie on, ale on. Hun er en kvinne. Ona je ženou. En pige spiser et æble. Nejaké dievča je jablko. Kvinden spiser et æble. Tá žena, pretože tam koncovka N, je nejaké jablko. Neutrálno, nič len. Manden spiser et æble. Ten muž je nejaké jablko. Han er manden. On han je er muž. Manden. On je ten muž. Hun spiser et æble. Ona je jablko. Ona je ženou. Hun. Hun. Er. Er. A ženou kvinden. Tou ženou. Kvin. Čiže to je iba kvin. Ja som chlapec. Je. Ja. Ja sa to číta. Nejaký chlapec. N. In. Chlapec. Dreng. A. O. Ty si du er nejaké dievča. In pige. To vyzerá ako koláč v angličtine. Je a ty si. To znamená určitý člen. Na si som zabudol. To si má rovnaké tvary. Toto sloveso je. Znamená to aj som, aj si, aj v množnom čísle sme, sú, univerzálne slovíčko. Časovanie je v dánštine ľahké, takže ja, ja, som, na to som zabudol, ja, nejaký, in, chlapec, nej, a, o, ty, si, ja, nejaké dievča. Pí. A sme na konci.